Rodina diplomata sa stane terčom zabijakov. Kráľ je v pasci. A ich jedinou nádejou je špeciálne vycvičený Vieš, ako dlho som sadil ten záhon? záhradník. Záhradník zvláda bojové umenie? V životopise ste niečo zamlčali. Tak čo chcete robiť? Vykántrim všetku burinu. Čítali sme záhradníkov spis. Je to fakt šialenec. Jean-Claude Van Damme v premiére akčnej komédie Naučím ťa poslúchať. Nie. Záhradník zabijak. Už teraz na Vojo a v sobotu o 20:30 v kine Markíza.